strašne veľa talentovaných ľudí, tak som im chcela dať aspoň takouto možnosťou príležitosť. Prihlásilo sa množstvo videí, z čoho som úplne nadšená, je to skvelý pocit. A tu u vás už sú prichystaní v zákulisí a čakajú na svoj výstup. Tak dúfam, že ich privítame krásnou atmosférou a obrovským potleskom. Dámy a páni, privítajte, prosím vás, tanečnú skupinu Glams! Moje, aké ženy! Jajajaj! Ste pripravené? Ideme na to. Dáme to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Zákulisí sa na nás pozerajú. No čo, môžem sa niekoho niečo spýtať? Vládzete, dýchate? Čo? Prečo ideš ďalej odo mňa? Aký to bol pocit? Ty sa hanbíš? Aký to bol pocit? Výborný pocit, naozaj skvelý. Tak sa veľmi teším, neviem vás ďalej trápiť, dámy a páni. Obrovský potles pre Glams!